Ahoj Fermína, oholila si svoju medzinožnú šmachtlu? Prosím ťa, to z chrbátu, že ti trčia krydla motýla, to vôbec nevadí. Páči sa mi, ako sa tváriš hamblivo, moja malá krásna žbrndulienka. Ježišmaria, Kristova noha. Ja odpadnem. Fuj, tak toto je akože dosť humusaren. Prečo som dostal erekciu? Lebo si chorý človek. Content, ktorý uvidíte, je satyra a nemá v úmysle osmiešňovať ani degradovať vieru. Okay. Tak si to poďme spolu užiť. Dobre, moja, dobre. Dobre sa hecuješ. Jak sa mi stoporili tí krídla. Čarčkinake. Čo som spravil? Nejde to? No toto je strašne onanistické. Už teraz cítim, že to bude krásne. Dáme hit. Ja som vedel, že sa toto stane ináč. Som ťa spápal. Strašne som sa stoporil, moja. Tešidielkom som ťa chytil, tešidielko bolo. A to počul som ťa. Ja som strašne stoporená mastodontka. Haló? Čavi? Mojciky? Šmuciky? Šmuciky? Šmuciky! Oj. Daj mi napapať. Ono mi to dáva nejakú maximálnu silu? Aha, jasné. To je v podstate odrážačka vaperáta. Ja som ťa nedočal mojim tešidielkom. Ty si ma úplne oklamal! Ha! Gary! On mne přelstil. Aha, cože preskočím paletu? OK. Skúšobka. Poď sem. Ja absolútne nevieš. No tu sa náňa nebudeme. Si myslíš, že ja neviem? Ja nepreskočím! Ježišmaria! Nenamieril som dobre. Oni sa healovali. Ňami! Ježiš, toto je toporenie. Asi sme to pochopili. Asi som to pochopil. Čo je? Čo je, ako skúšaš? Na mňa 360-ky, prosím ťa, prestaň. Poď. Oho. Mňami! Mňam. Ježiško, tešidielko. Si netvrdila. Nemáš nárok. Jak papám, ty kokso. Jak mladé šunočky. Prečo tu stojí? Rápak. Tak ale veď bojuj.
Keď mi kazíš hru, kazíš mi content. Budeš tam sedeť. Ty niktož. No ma to nejakým štýlom aj zlepšuje? To by som potreboval ešte zistiť. Poď sem! Daj mi okoštovať svoje páteře. Neotrávuj. Oj, dobre ty. Preskočím, ale to neznamená nič, toto preskočenie. Joj! No, toto bude sranda ako. Drahí moji, no toto nevyzerá... Není to OP. Neverím tomu, toto není OP. Toto by bolo OP vtedy, keby dokážete aj downovať. A je to proste klasický killer, ktorý vie len skrátiť vzdialenosť. Je mobilný, ale není to OP. Joj! To je sila, že to ľudia odpájajú, veď keď to zapájajú, tak vedia, že pôjde proti tomuto killerovi najbližší týždeň furt.